Kazimíra z rodu Hund Poznan. Na tomto hrade se taktiež vystriedalo mnoho známych panovníkov, ako napríklad Ctibor z Ctiboríc, Matúščak Trenčiansky, rodina Orságovcov, no a neskôr aj Nádaždejovci. No a z Nádaždejovcov to bol práve František Nádaždy, ktorý si za manželku vzal legendárnu Alžbetu Bátoriovu, ktorá tak veľmi preslavila tento hrad, a teda hlavne vežu po mojej pravej strane. Je to obytná veža a na hrade tvorí takú hlavnú dominantu. Taktiež je to najstaršia časť tohto hradu. No a druhou dominantou je veža za vami. Spočiatku slúžila ako strážna veža, dokej na tento hrad prišla rodina Orságovcov a zistili, že sa tu nenachádza žiadna kaplnka, tak túto vežu prestavali na veľmi honosnú kaplnku. No a takým spojovacím tunelom medzi týmito dvomi dominantami bol východný palác a na jeho mieste sa momentálne nachádza táto drevená vyhliadka. No a tu, kde stojím ja, bol kedysi západný palác. Taktiež tieto budovy tvorili v strede malé trojuholníkové nádvorie, do ktorého sa vstupovalo kamenným portálom, cez ktorý sme išli my. A tento kamenný portál bol ešte strážený dreveným padacím mostom. No a ak si všimnete, po mojej pravej strane sa nachádza veľmi maličké okienko. Momentálne sa tam nedá dostať, lebo je to zarastené a rozsypané. To kedysi to slúžilo ako prevet. Ak vám to nič nehovorí, tak vám pomôže krásny slovenský názov a tým je Výsernica. Tak táto výsernica, alebo teda hradná toaleta, fungovalo to asi tak, že bola tam malá drevená stolička s dierou, mohla ju použiť len panovnička, no a tá nadvihla sukňu, navštelovala zadnicu a vykonala potrebu. No a keďže mnohokrát sa stalo, že sa to zachytilo o steny, tak neskôr to muselo služobníctvo očistiť. No a toto spomínané služobníctvo chodilo buď do lesov, alebo do hnojoviska po zvieratách. No a samozrejme, keďže v tej dobe nemali toaletný papier, tak namiesto neho používali klásky z kukurice, alebo taktiež drobné zvieratka, ako sú napríklad mačiatka. Tým najskôr vytrhali pazúriky a následne ich použili. Tie sa potom očistili, takže boli najviac použití. No a teraz sa môžeme presunúť hore, kde si povieme viac. No a táto veža spočiatku slúžila ako spálňa Alžbety Bátoriovej a neskôr tu bola aj väznená. Práve mnohokrát sa spomína, že bola zamurovaná a väznená len v tejto veži, čož nie je pravda, pretože k dispozícii mala veškerý hrad. No a väznená tu bola práve z toho dôvodu, že dňa 29.12.1610 ju našiel palatín Juraj Turzo, ako aj so svojimi pomocníkmi dole v Čachtickom kaštieli mučí mladé dievčatá. No a medzi takými najznámejšími pomocníkmi bol Jan Ujvary, taktiež prezývaný Ficko, Dorota Sentešová, Ilona Jo a Katarína Benická. Keďže Ficko mal v tej dobe 14 rokov, tak práve preto, že bol tak mladý, mal z nich najnižší trest. A to taký, že mu odťali hlavu a následne spálili telo. Najnižší preto, pretože Dorote Sentešovej a Ilone Jo boli zaživa vytrhané prsty a taktiež boli zaživa upálené. No a keďže na Katarínu Benickú sa nenašiel dostatok dôkazov, tak práve sa vyhla takémuto rozsudku smrti. No a práve na súde vypovedala, že Alžbeta Bátoriová si viedla denník, v ktorom bolo 650 až 2000 dievčenských mien. No a práve z tohto dôvodu je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov za najmasovejšiu vrahyňu sveta. No a keďže Alžbeta Bátoriová bola panovničkou, mala veľmi vysoké postavenie, tak práve jej trest bol, že na tomto hrade mala dožiť svoj život. A tak sa aj stalo, pretože 4 roky na to, dňa 21.8.1614, zomrela 2 hodiny po polnoci prirodzenou smrťou na zástavu srdca. Dalo by sa povedať, že zomrela aj na starobu, pretože v tej dobe mala 54 rokov, čož bol naozaj vysoký vek, pretože priemerný vek bol 45 rokov. No a potom bolo jej telo prenesené do hradnej kaplnky, ku ktorej sa teraz prosím. Tohto hradu táto kaplnka bola veľmi honosná a v strede sa ukrývala veľká freska Panny Márie, ktorá bola odetá v červenom ruchu, no a nad ňou boli dvaja anieli. Jeden držal v rukách ľalie a ten druhý erb. No keďže tento erb nebol dobre dochovaný, tak s istotou nevieme povedať, komu patril, no domnievame sa, že práve patril Bátoriovcom, pretože bol červeno-bielý a na červenom podklade boli tri biele trojuholníky, ktoré symbolizovali dračie zuby. No a dračie zuby práve z toho dôvodu, že je taká legenda, kedysi dávno predok Bátoriovej byt v Ečeckom močiari v Maďarsku zabil draka a ako dôkaz doniesol kráľovi tieto tri dračie zuby, ten ho následne premenoval na Bátor, čo v maďarčine znamená smelý alebo odvážny. No a keďže v tej dobe Bátoriovci boli bohatší než samotný kráľ a chceli uchovať majetky v rodine, tak sa rozdelili na dve vetvy, Ečeckú a Šomliovskú, a tie sa následne medzi sebou sobášili,
takže vznikalo veľmi veľa incestov. Taktiež samotná Bátoriová je dieťa incestu, pretože jej rodičia sú bratranci. No a práve vďaka tomuto mohla mať tie sklony k tyranstvu, samolúbosti a k sexuálnym praktikám. No a po smrti Bátoriovej sem bolo prenesené jej telo na podobu 4 mesiacov, aby sa s ňou mohla prísť rodina rozlúčiť. No a ako spomína druge, čo bol zať Bátoriovej, za manželku si zobrali jej dceru Katarínu. Je to len podľa neho nejaké väčšie dôkazy sa nenašli. Tak práve vravel, že bola pochovaná dole do ťachtického kostola, čo už nevieme potvrdiť ani vyvrátiť. A práve sú také 4 miesta, kde by mohla byť pochovaná. Tak prvým je tento barokový kostol svätého Ladislava v Šachticiach, lenže kvôli zlej statike oltára sa tam nesmie kopať. Druhým miestom je hrad Šárvár v Maďarsku, kde sa narodil jej manžel František v roku 1555 a je tam aj pochovaný. Tretím miestom je hrad Nýrbátor, taktiež v Maďarsku. Tam sa narodila Alžbeta v roku 1560 a je tam pochovaná celá jej rodina. No a štvrtým miestom je hrad Lockenhaus, ktorý sa nachádza v Rakúsku. No a teraz sa môžeme presunúť dole do jednotlivých miestností dvojkrídlového hala. Pri schodoch má pôdory z tvaru L a kedysi slúžila ako letná kuchynka. Každá letná kuchynka mala hneď vedľa seba aj špajzu. Táto bola tak riešená, že kuchár musel ísť sem do nádvoria, ísť do špajze a zase naspäť sa vrátiť, takže mal takú dlhšiu trasu. No a keďže takáto jedna kuchynka by nezvládla chod celého hradu, tak sa domnievame, že tu boli práve takéto 4. No a ako ste si mohli všimnúť, celá tá kuchynka je veľmi úzka a maličká, a to práve z toho dôvodu, že kedysi ľudia neboli tak vysokí, ako sme my teraz. Samotný palatín Juraj Turzo bol prezývaný obrom Uhorska, no môžete si tipnúť, koľko meral. Áno, mal 165 cm. Alžbeta mala 155, takže na tú dobu bola tiež veľmi vysokou ženou. No a vedľa v špajzi sa neuchovávalo len jedlo, ale taktiež šťachtické červené víno. Pretože samotná Bátoriová bola veľkou obľúbenkyňou tohto vína a spolu s Habánmi ustanovili túto vinohradnícku tradíciu. Taktiež z histórie Mária Terézia vždy, keď vydávala alebo ženila jedno zo svojich detí, dokopy ich mala 16, tak na hostine nesmelo chýbať práve toto víno. Takže tam sa toho veľmi veľa skonzumovalo. Ak ste videli rozprávku Princezná Zemlejna, tak jednej scéne je taktiež spomínané. Na okienko, ktoré sa nachádza tu na za pani, je také maličké. No kedysi slúžilo tak, že ak bol panovník hociakej časti hradu a bol hladný, tak mu stačilo len zakričať a dobrou akustikou nádvoria sa to dostalo až ku kuchárovi a ten mohol okamžite pripravovať jedlo. Na miestnosť, ktorá sa nachádza hneď vedľa, taktiež je súčasťou dvojkrídlového paláca a je to biely salón. Bielý práve preto, že celá miestnosť bola vymalovaná bielom, pretože kedysi tam nebolo žiadne okno a architekt to navrhol tak, že keď sa tam rozsvietia sviece, tak potom tá miestnosť vyzerá opticky väčšou. No a práve v tejto miestnosti podpísal Ctibor zo Ctiborík zmluvu, že na Ťachtickom hrade bude uchovávať všetky majetky v podobe listín, pretože kedysi dávno verili, že Ťachtický hrad je nedobytná pevnosť, no ako si môžeme teraz všimnúť, stojíme na ruine hradu, takže až tak nedobytným nebol. No myslím si to práve z toho dôvodu, že tento hrad sa ako jeden z mála kedysi ubranil vpádom Moravy. No keď bolo v Trenčíne povstane Františka II. Rákociho, tak 6 dní pálili na tento hrad, následne ho 3-krát vypálili, potom už len slúžil ako väzenie a v roku 1799 definitívne vyhorel. No a teraz sa môžeme ísť pozrieť do najtajomnejšej miestnosti hradu, ktorá sa nachádza úplne najvyššou na celom hrade. No ak ste si všimli, tu nás sa nachádza taká diera, taký otvor, no a má vlastne znázorňovať obrys ženského tela. Kedy si to slúžilo, tak bolo to tajná miestnosť Alžbety Bátoriovej. No a vždy, keď jej na hrad prišla nejaká návšteva, tieto návštevy trvali kľudne aj 3-4 mesiace, čo je veľmi veľa, tak tam nahádzala tieto roztýrané dievčatá. Ešte tam stála veľká drevená skriňa, ktorá bola chránená drevenými trámami, sú tam ešte aj diery v stene. No a práve túto skriňu mala strážiť Dorota Sentéšová a hovorí sa, že toto bola kedysi aj jej izba. No a tento nástroj, táto železná panna, ktorú si môžete všimnúť, aby vás to nemýlilo, tento nástroj bol vynájdený až dlho po smrti Alžbety Bátoriovej, takže ho nemohla používať. No určite, keby mala tú možnosť, bola by veľmi rada. No a taktiež, ak vás môžem trochu postrašiť, tak medzi občanmi Višňového a našimi strážnikmi kolujú také reči, že vždy večer odtiaľto vychádza biela hmla a je počuť výkrik mladých dievčat.
No boli sme tu veľakrát práve aj včera, kedy bolo 407. výročie od smrti Alžbety Bátorovej. Našťastie sa nám nič nedialo. Taktiež tu bolo veľmi veľa kňazov a veštkyň z Maďarska aj z Viedne a vravili, že v tejto miestnosti je cítiť takú negatívnu energiu. A asi mesiac dozadu sme tu mali aj dvoch novinárov z Refresheru, ktorí tu prespávali a napísali veľmi zaujímavý článok, že to, čo sa im dialo tu, nás sa im ešte na žiadnom mieste nedialo. Ak to nebude vadiť malým deťom, tak by som vám niečo povedala aj o tom týraní, neviem, či sú tu nejaké. Tak medzi takými najčastejšími praktikami bolo, že ich obliala studenou vodou, vyšmarila tuna na nádvorie, bolo to cez zimu, a vlastne primrzli k zemi. Taktiež im vytrhávali nechty, vlasy, alebo im pálili ochlpenie po celom tele. A neskôr iné im aj rozžraveným železom vytrhávali genitálie. No a teraz sa môžeme presunúť dole do pravda, pretože z biologického hľadiska to nie je možné, keďže krv by sa okamžite zrazila. A ešte stačilo by, keby mala nejakú malú ránku, dotkla by sa práve tejto cudzej krvi a mala by silnú infekciu. Taktiež sa spomína, že to mohli byť nejaké čajky, pretože mala aj vlastnú čarodejnicu. Ak ste videli film od Jakubiska, tak práve v ňom je vykreslovaná skôr ako obeť, pretože Paladín chcel obrať po smrti jej manželov majetky. No a na všetko si môžete utvoriť vlastný názor. Celkovo tieto pravdy o nej nemali veľmi veľa dôkazov. Tak momentálne sa teda nachádzame v tajných priestoroch Šachtického hradu. Toto podzemie malo byť spojené s Šachtickým kaštieľom. Je také veľké, pretože práve podľa legendy sa tu mala prepravovať na koči. Keďže neskôr sa rozšírili klebety, čo robí na tomto hrade, tak sa bála chodiť medzi ľuďmi, aby sa jej náhodou niečo nestalo, tak chodila práve tadeto. No pôvodné podzemie, pretože Čachtice sú celé podkopané, ktoré si vybudovali habáni, nazvali to Čejce alebo Čekce, z toho je aj ten odvodený názov Čachtice. Je oveľa menšie, kde by sa už spomínaný koč nezmestil, no má byť až trojposchodové. Lenže neskôr sa rozhodli obyvatelia Čachtíc nad týmto podzemím stavať, takže to museli zakopať, no už 5. rok sa odkopávajú trochu a bolo aj za kostolom chvíľu otvorené, ale opäť to museli zavrieť, pretože sa im prepadli do záhrady. Tak ako ste si všimli, máme tam aj figuríny, ktoré tam nie sú len tak, pretože práve v týchto priestoroch mala tiež mučiť, pretože keď ideme ďalej a rozprávam niečo, tak ma hore asi nepočujete. Čo sa jej veľmi hodilo, pretože dievčatá tu mohli akokoľvek kričať a nikto ich nepočul. No práve párkrát sa stalo, po ľavej strane je taký svetlovod, že ich začuli obyvateľia Čachtíc a preto si mysleli, že pod Čachticami sa nachádza peklo. Taktiež Alžbetu obvinili, že sa spriahla so Satanom, pretože keď zomierala, napísala list, ktorý bol venovaný celý jemu. No a teraz sa môžeme presunúť v poslednej zastávke, a to k hospodárskému hradu. Ctibor zo Ctiboric. No a neskôr, keď na tento hrad prišla Alžbeta Bátorová, tak sa nechala dostať práve takéto dve hospodárske budovy, avšak z druhej zostal už len kamenný pôdor, ktorý je momentálne zarastený. Takže musíte sa dobre pozrieť, aby ste ho videli. No ako si môžete všimnúť tieto stánky, tak Čachtice ako jedny z mála v Trenčianskom kraji mohli usporadovať hody, no a takéto stánky išli až dole do dediny. Taktiež ako ste išli touto prvou hradnou bránou alebo týmto kamenným portálom, tak práve nad ním sa nachádzal byt kľučiara. Ako ste išli tou úplne prvou hradnou bránou, tak také sa tu mali nachádzať práve 4. Každá bola ešte strážená padacím mostom a dokonca jedna mala aj priekopu. Nie však mokrú, ale suchú. Tak a z mojej strany je to všetko, ja vám ďakujem za pozornosť.